Informácia o medzinárodnej dielkovej linke Banská Bystrica Split zaujme najmä tých, ktorí sa chystajú do Juhoslávie. Od 16. júna do 11. septembra bude každý štvrtok o 15. hodine z Banskej Bystrice a každú sobotu o 16. hodine zo Splitu odchádzať autobus. Bude mať 3 zastávky na území našej republiky a 7-krát zastane na Juhoslovanskej riviére. Záujemci si môžu kúpiť aj spiatočný cestovný lístok v Banskej Bystrici za československé koruny. Cestovná kancelária Globtour Bratislava prisľúbila Banskobystrickej ČSAD, že vybaví pre našich turistov ubytovanie v súkromí alebo v hoteli, ktoré takisto môžu zaplatiť v našej mene.